Tomik Západ a etapa života. Ak si práve teraz dievča stratil, spomínaš na to všetko, čo si s ňou zažil, najradšej by si sa teraz zabil. No, bolo by to posledné, čo by si teraz spravil, ja viem. Chcel si ty a lásku dať, do smrti sa jej venovať, chcel si sa s ňou usmievať a navzájom sa milovať. Teraz musíš slzy utierať a s láskou musíš bojovať. Chceš ty na ňu zabudnúť a nechceš tak už dopadnúť. Vyhýba sa ľuďom a zatvára sa v izbe, nevieš odolať svojej najväčšej túžbe. Chceš ju vidieť, chceš ju počuť, chceš ju držať, no nedá sa to bez nej už vydržať. Láska je to, keď sa dvaja majú radi, ale po nejakom čase jeden druhému vadí. Najhoršie, keď ťa tá láska zradí, proste lásku ja už nechcem vôbec cítiť, svoju nenávisť dať a všetky pocítiť, lebo láska je zo začiatku sladká ako med, ale potom sa premení na ten najsilnejší jed, aj keď je krásna ako kvet. Maťo, ideš? Zaľúbil som sa do nesprávnej holky, moje srdce zlomené je na dve polky. Láska je ako nebeské svetlo, ale keď sa skončí, tak nastane úplné peklo. Pane Bože, vysvetli mi, prečo je tu tak, prečo kvôli láske mám tak zahmlený zrak. Pane Bože, vysvetli mi jednu pointu, prečo láska vzniká z jedného dotyku, prečo láske stačí iba jeden pohľad dať, prečo sa jej my musíme tak rýchlo dať. Láska je to, keď sa dvaja majú radi, ale po nejakom čase jeden druhému vadí. Najhoršie je, keď ťa tá láska zradí, proste lásku ja už nechcem nikdy cítiť, svoju nenávisť dať, všetkým pocítiť. Lebo láska je zo začiatku sladká ako med, ale po nejakom čase sa premení na ten najsilnejší jed. Nechcem ťa stratiť, tak sa ťa vzdávam, slzama smutku sa teraz podávam. Buď šťastná, aj keď viem, že nie so mnou.